V Bratislave sa aktuálne koná. Poslanci Národnej rady, NNR z Kereky, sa po vyše dvojmesačnej prestávke vrátili do lavíc. V útorok sa začala 12. schôdza parlamentu, na ktorej čaká zákonodarcov vyše 100 bodov programu. Na riadnu schôdzu sa odsunul aj návrh na odvolanie ministerky kultúry Martiny Šimkovičovej, nominantka SNS, a viacero bodov z predošlého rokovania. V úvode rokovania skladali poslanecký slúb Andreas Zabóová a Dávid Demečko, ktorí nahradia Michala Moška a Petra Pelegriniho. Všetci hlas SD. Súčasťou programu schôdze je aj ústavný zákon týkajúci sa odstrelu medveďov, minister životného prostredia Tomáš Taraba, nominant SNS, už avizoval aj predloženie ďalšej legislatívnej úpravy, ktorá mala vzniknúť po dohode s opozičným KDH. Na programe je takisto novela zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie z dielne Enviro Resortu. Zefektívniť má procesy súvisiace s hodnotením vplyvov. Poslanci majú riešiť aj niekoľko ekonomických zákonov. Samozprávy by mali do konca mája dostať celú sumu dane z príjmov právnických osôb určenú na rok 2024. Po odpočítaní doteraz poskytnutých mesačných splátok by tak mali obce získať takmer 158 miliónov eur a vyššie územné celky necelých 68 miliónov eur. Vyplýva to z návrhu novely zákona o rozpočtovom určení výnosu dane z príjmov územnej samozpráve o ktorom by mala NERSER rokovať v skrátenom konaní. Poslanci budú riešiť aj tieto návrhy zákonov. V zrýchlenom režime by mali poslanci prerokovať aj návrh zákona o mimoriadných opatreniach pre strategické investície a pre výstavbu transeurópskej dopravnej siete, TNT. Zákonodarcovia by sa mali venovať aj vládnej novele Zákona o verejnom obstarávaní. Navrhuje sa v nej zjednotenie pravidiel pre podlimitné zákazky a zákazky s nízkou hodnotou vo verejnom obstarávaní. Zároveň sa má zvýšiť hranica podlimitnej zákazky z doterajších 10 000 eur na 50 000 eur. Z poslaneckých návrhov by mal parlament prerokovať napríklad koaličnú novelu zákona o Fonde na podporu umenia, ktorá je v druhom čítaní. Poslanci za Smer SD a Hlas SD navrhujú novelizáciou zákona o vysokých školách upraviť prístup k podpore tehotných študentiek a aj študentov, ktorí sa starajú o deti do troch rokov. Z opozičných návrhov by sa malo plénum venovať napríklad novele antidiskriminačného zákona z dielne PS, ktorá sa týka problému platových rozdielov medzi ženami a mužmi. SAS chce presadiť zakotvenie dvoch možností vykonania umelého prerušenia tehotenstva, chirurgicky alebo medicamentózne. KDH navrhuje úpravy overovania registrácie zdravotníckého pracovníka a klub Slovensko za ľudí KU za zriadenie Inštitútu školského ombudsmana. Na programe majú poslanci aj voľbu člena Súdnej rady Solenskej reku, ako i výročné správy viacerých štátnych organizácií.